Keď policajti otvorili dvere honosného sídla domu v Paríži a ich oči si zvykli na tmu, ostáli stáť ako prikovaní. Na schodoch ležalo zakrvavené ľudské oko. O pár krokov ďalej dve telá, zhlavené tak, že sa nedali spoznať. Tváre mali rozmlátené, oči doslova vytrhnuté, vyškriabané z jamiek. A vedľa nich ležal tlčík na mäso a cínový džbán. Na tom džbáne boli ešte prilepené chuchvalce ľudských vlasov. Francúzsko sa zobudilo do hororu a filozofi tej doby tvrdili, že toto nebola len vražda. Toto bol výbuch. Symbol triedneho boja, ktorý v krajine bublal už roky. Lenže začiatok tejto hrôzy neležal na mieste činu. Začal sa dávno predtým. V strede všetkého stáli dve slúžky. Sestry Christine a Léa Papinové. Tiché, uzavreté, pre svet takmer nemé. Roky znášali od svojej paničky, facky, urážky a ponižovanie. Dokonca údery hlavou o stenu. Znášali to mlčky, bez odporu, pokorne. Mali len jedna druhú. Znášali to až do chvíle, keď sa v nich niečo definitívne zlomilo. V ten večer pani domu zúrila, vraj vypadol prúd. Christine bola tá, ktorá to spôsobila, tým, že počúrala zásuvku. Rozúrená pani domu sa na ni vrhla s úmyslom potrestať ich, ale sestry tentoraz nesklonili hlavu. Léa ju sotila na zem. Prvýkrát v živote sa jej postavila a vtedy jej sestra Christine zakričala. Vyškriep tej svini oči. Léa ju poslúchla, doslova. Nasledovali 2 hodiny čistého amoku, po ktorom zostali na podlahe honosného sídla ležať 2 nehybné telá, takmer bez tváre. Bola to Madame Léon Lancelin a jej dcéra Geneviève Lancelin. Keď polícia konečne otvorila dvere, našla sestry hore v podkroví, v ich izbe, nahé. V objatí. Boli tam tak, ako by masaker dole ani nebol ich dielo. Napriek bizarnosti toho všetkého je tento príbeh skutočný. A my v podcaste Vražedné psyché sme sa naň pozreli do každého najmenšieho detailu. Pozreli sme sa naň očami forenznej vedy a bolo to ešte s mojím dedom, psychiatrom a súdnym znalcom, doktorom Svetozárom Drobom. Túto epizódu nájdete na každej jednej podcastovej platforme. Je to epizóda zo série 1 s číslom 41.